mala na mysli Zdenka, predpokladám, že tak prepojený. Áno. To je umelecké dielo, ale nemusí to byť práve umelecké dielo, bo to môže byť aj užitkového charakteru, ale je to artefakt. Ja som to tak zaradil, že nie, ale budem nad tým rozmýšľať, je veľmi pravdepodobné, že to bude možno korigovať trošičku, ale zatiaľ máš nie. To znamená, že až také nejaké zásadné veľké umenie za tým nehľadajme. Ale nemusíme. Preto použila slovo artefakt a nie umelecké dielo. Rozumel si mi? Nekrič na ňo. Tu chlape sa rozčuluješ, tak je nervózny už. Však ja berem tabletky na to, ak nebláznite. Budem to korigovať. Je davlenie prosto. Hneď teraz. Takže nie je to celkom umelecké dielo. Artefakt. Nemusí to byť umelecké dielo. Môže to byť aj užitkové, práve preto artefakt. Presne tak.